Na vršnici pod kostolom svätého Kozmu a Damiana sa uplynulú sobotu v podhorskej obci Kšina uskutočnili tradičné jánske ohne. Už z diaľky bolo počuť dupot a výskot kšiňanských tanečníc z folklórnej skupiny Bukovina, ktorá si na oslavu sviatku svätého Jána prizvala hosťujúce seniorské folklórne súbory Vtáčnik z Prievidze a Burinku z Bratislavy. Vôňa tradičného poľovníckeho gulášu z diviny vykrúcala nosy a dráždila chuťové poháriky všetkým návštevníkom v dedine prechádzajúcim popri poľovníckom dome. Tí prvé 4 kotle zmiznú behom nejakých 30 minút, ale však robíme to vlastne pre tých Kšiňancov a Závadzancov. Sme takí akože poľovnícka skupina, ktorá to robí pre tých domácich a potom popri tom prídu aj tí cudzí, ktorí si ten guláš vychutnajú tak jednotlivo. Ale ten guláš, ktorý do tých kotlíkov berú po 12, po 13, po 14, ale bohužiaľ je to tak, ale patrí to k tomu. To už je taká tradícia. Po dobrom guláši a zachladenom čapáku piva nasledoval výstup na vršnicu do ľudovej arény spevu, tanca a čarovania podľa starých zvykov. Príjemný letný večer, milí priatelia. Srdečne vás vítame na 21. ročníku Jánskych ohňov, ktorý veríme, že bude ozaj typický, krásny letný večer. Na pódiu postavenom na kopci pod stredovekým kostolíkom sa striedali pozvané vykrojované tanečné páry a ľudová muzika. Dvaja tanečníci sú rodáci z tohto kraja. Jeden je z Bánoviec nad Bebravou a jeden je z Podlužian. Náš súbor sa skladá z 20 členov, máme tanečnú zložku a máme spevácku zložku, ktorá tu dnes žiaľ Bohu s nami nie je, a potom máme hudobnú zložku, muziku, to sú 4 alebo 5 muzikanti. My to robíme tak operatívne, že ako potrebujeme, tak sa poschádzame a vystupujeme. Choreografie sú väčšinou z okolia Prievidze, Polúsie, Krenovec, takisto potom aj piesne sú stade z toho okolia. Veľa tam toho není, lebo tam nie je až taký veľký výber, ako majú ostatné kraje, ale snažíme sa to aspoň z týchto dedín a hlavne z Polúsie. Budeme hovoriť, je to veľmi pekné, je to raz za rok a nech je tu veselo. Zdravý, šťastný, aby bol každý a nech sa každý dobre pobaví. Obidvaja ste veľmi známi heligonkári v tomto regióne a predsa by ma len zaujímalo, že s akými pesničkami dneska pôjdete na scénu. Máme ešte pár takých ako folklórnych zo starých časov. A potom dúfajme, že budeme zabávať hocičím. Aj veselým, aj menej veselým, hocičo. Janko, keď vás vidíme obidvoch na scéne, predsa tu je nejaký taký generačný rozdiel. Mladý, starý, toto je vlastne, keď si začínal s heligonkou, toto je vlastne parťák, ktorý ťa potiahol? Nie, parťák bol Jožko Vodka, čo bol ešte nebohý, čo vlastne je, no ale ten ma ako potiahol do tajov tejto hudby. Som mu za to vďačný, pretože je to hudba neskutočne pekná a som mu bohovsky vďačný za to, že môžeme presadzovať svoje staroveké zvyky. Návštevníci sediaci na kopci si pohľadom na tanečné pódium vychutnávali atmosféru pohody a dobrej nálady šíriacej sa po celej Kšiňanskej doline. Po západe slnka sa dočkali aj všetci nedočkavci na zapálenie tradičnej vatry. Pod taktovkou vedúceho folklórneho súboru Bukovina Jozefa Hadvika a spevu kšiňanských tanečníc na známu ľudovú pieseň zapálili členovia tohto súboru tradičnú vatru. Hej, veru, ťažko sa v neskorých nočných hodinách schádzalo po tmavej uličke do dediny. Našťastie návštevníkov, ktorí sa vracali z kopca späť do dediny, ochraňoval svätý Ján, ktorý pomáhal v minulosti nielen ochraňovať gazdovstvo od prírodných živlov, ale aj zaľúbencom udržať si milého či milú, vydať sa za vyvoleného z lásky a nie pre majetok a nemocných vyliečiť za pomoci byliniek nazberaných vo svetojanskú noc, lebo svätý Ján pomáha aj tam, kde už niet inej pomoci.